Čaute, ja som David z projektu Daj si dym a chcel by som vás privítať pri dnešnom novom videu. Dneska sa môžete tešiť na recenziu tabaku. Boris, akého tabaku? Ozaj Black, ako sa hovorí. Chcem vás privítať aj ja pri tomto videu. A nedávno sme dostali ponuku od chalanov z firmy Haroal, že či nemáme čas, chuť a možno priestor natočiť recenziu na tento tabak. Tak sme si povedali, že čo nevyskúšaš, to ťa nezabije. Tak sa hovorí. Takže možno nás to zabije, možno, že nie. Lebo sme to vyskúšali. A uvidíme, či sa vám to bude páčiť, alebo nie. Ale my sme do toho dali srdce. Čas. A aj nervy. Po niektorí. Tomu ver. Pekne si to zhrnul, Borko. Povedz nám, že čo nás teraz čaká. No čaká nás to, že vlastne teraz si vyberieme korunku, ktorú budeme nabíjať. Vyberieme si tabak, ktorý budeme nabíjať. Samozrejme z portfólia Dozaj. Z čiernej edície. A potom to rozohrieme a dúfam, bude môj mix lepší ako tvoj. Uvidíme, to už necháme na ľudí. Ja by som ešte podal nejakú takú všeobecnú teóriu o značke. Vlastne tabak Dozaj. Je to vlastne turecký tabak, ktorý sa vyrába v Istanbule z listov Virginia svetli a tmavý je mix Virginie a Barley. Tieto listy pochádzajú z Nemecka, Francúzska a Poľska a najviac sa tabak Dozaj distribuje do Španielska. Aktuálne v Česku majú portfóliu 60 príchutí svetlého tabaku, tým, že bude sa rozširovať o nejakých 20 a z tmavého je aktuálne 20 príchutí, ktoré uvidíte na videu aj s popisom, čo daná príchuť znamená. A tiež sa majú doplniť ďalšie príchute. Spomínalo sa nejakých 6. Hlavne. Ešte k tomu videu, čo spomínal David, tak vlastne my sme si pripravili 2 videá. Toto bude jedno samostatné, kde si vyskúšame mix môj a Davidov. A v tom druhom videu vlastne sme vyskúšali vlastne všetkých tých 20 príchutí. Všetky sme ohodnotili od 1 po 10 a povedali sme k tomu nejaký náš názor. A s čím by to mohlo fungovať v mixe, alebo do akej sekcie by sme to ladili, či do sladkého, sviežeho, korenistého, alebo tak. A hlavne snažíme sa robiť túto recenziu vôbec neobjektívne, že je to proste môj názor, je to Davidov názor a za tým si stojím, že nie je to také, že chalani nás nútia, aby sme povedali, že to je dobré. Proste je to úprimne tak, ako my sme tie chute cítili, ako nám chutili a taký je náš pohľad na tie chute. Možno vám to bude chutiť inak, možno tie čísla vám vôbec nebudú sedieť, ale o tom to je. 100 ľudí 100 chutí. Vždy je najlepšie si tie príchute sami vyskúšať a sami zistiť. Od nás máte len nejaký taký, že námet na nás, ale ako sa hovorí, 100 ľudí 100 chutí. No jasne, tak a poďme k nabíjaniu, lebo veľa rozprávame a nič sa nedeje, čo? No nedieje, no. Ako si vyberieme, no? Losnúť. Bitka? Bitka nie, to by nevyzeralo dobre na videu. Máme taký pohľad, že by to nebolo dobre podľa mňa. Áno. Ja by som si normálne losol kameň, papier, nožnice, lebo môžeme si dať kameň, papier, nožnice. A to akože jak? Chceme si ťahať poukier. Raz, 2, 3? Či ideme si ťahať poukier. Nie, lebo to bude podvádzať. Či nemáš? Nemám. Nemáš? Že by som ich zamiešal a vyťahneš si, keď vyťahneš zlatý, ideš prvý. Nie, ja hazard nepodporujem. Takže kameň, papier, nožnice. Hej, raz, 2, 3. Čo? Do 1 alebo do 3. Uvidíme, či keď vyhrám, tak do 1, keď prehrám, tak do 3. Aha, no nie, musíš teraz rozhodnúť. Nie, to som Jana vymyslel, takže moja pravidla. No poď. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Nech sa páči, vyber si korunku. Korunku? Vieš čo, ťažké rozhodovanie. Vyberá sebe či mne? Sebe. Dobre, ja si vyberiem etalón. OK. Takže tieto 2 dám asi dopreč. Či necháme ich tu len tak? Nie, preč, lebo ešte nám tu padnú. No, ideme HMS-ko. To by som ti nechal. Teraz som taký ústretový. Ústretový? Tak ja si zoberiem toto. Nestačí hoter jednoduchý. Tak ja si zoberiem Kaut. No a... A čo ten tabak? No ja by som si losol opäť. Opäť? No a do 1. Tak teraz ja som sa rozhodol. Opäť čo? Že opäť? Lebo opäť si povedal. Znovu? Opäť? Znovu by som si losol. Okay. Znovu by som si losol. OK, tak poďme. Ale do 1. Do 1?
Hej? No a budeme vyberať štýlom, že vyberáme tomu druhému tabak, ktorý musí dať do mixu. Ale jeden iba. Jeden a on Ale si že k tomu vy zloží, vyberete- čo chce. OK. Jeden tabak, takže kto vyhrá, ten vybere tabak druhému, následne opačne. Dobre. No poď, Raz, dva, tri. vyberám ja. A ja by som bol veľmi rád, ak by si spravil mix z Havana Puro. Áno? Mhm. A ja by som si strašne dal od teba mix z Mucho Mango. Mucho Mango, výborne. Veď to máš rád, takže... Takže teraz si môžem ja k tomu vybrať ďalší tabak, ktorý... A ja mám Havana Puro, hej? Áno, ty máš Havana Mhm. Puro. Ja by som k tomu Mucho Mango veľmi rád Prečo použil, ideš ty prvý? lebo som prvý vyberal tebe, takže teraz vyberám sebe. Nie, ale tak to by sa malo otočiť. No, alebo si osnúť, jedine tak, neotočí sa to. Tak ale ja som urobil ten ústretový krok. No, dobre, no, tak čo, tak vyber si. Dobre, dám ti tú šancu. Ešte si vyberiem. Podľa mňa nektarinku. Nie, Pink Floyd. Pink Floyd? Mhm. Ja si vyberám Schweppes. OK, Lebo fakt ho mám rád. jasné. A zvyšné už nebudeme hovoriť, necháme to, potom to povieme, OK, ako to namixujeme, dobre. čo povieš. Nech tam je nejaký moment prekvapenia. OK, Tak poďme na to. ideme na to. Že ja ako povinný tabak som dostal Mucho Mango, čo je vlastne mango s broskyňou. Tomu som si vybral Schweppes, čo je mandarinkový tonik. A ten mix doplním nektarinkou a pridám tam tea time, čo je čierny čaj s broskyňou a s citrónom. Ja ako povinný tabak som dostal Havana Puro. Paráda, dezertovka. Ako ten tabak, čo som si mohol vybrať, tak je Pink Floyd. A ďalšie dva, čo som si doobjednal, ako sa hovorí, tak Lemon Lime a Tropical PR. Ideme, čo z toho vznikne? Tak poďme na to, začni si nabíjať asi ty. Prečo ty nie? Začni ty. Nie, lebo ty budeš opakovať, čo ja nabijam. Aha, vieš? dobre, tak začnem ja teda. Práve, že nie, ja budem... Poďme tak súbežne. No, jasné, súbežne. Lebo môže sa stať, že budeš opakovať a budeš to mať skoro také dobré ako ja. Ako hodnotíš zatiaľ ten tabak tak na pohľad? Dobre, to hodnotím. Kat je celkom fajn. Kadet či kat? Kat, Ja, či že kadet. na strihanie, alebo na ok. sekanie. Aj, a máš Našom. nožnice? Nemám, ale vyzerá to celkom pohode ten kat. Melasový akože za mňa, že fajn, že nie To je je tam pohode. veľa, ani málo, tak akože tak akurát. Je troška taký studený, severský. Tak a to je asi aj priestorom, že nám Hej. tu je tak chladnejšie. Myslíš, že prechladol? Mm, Sme mu mali umerať teplotu. Myslím, že? Aj lemon. King of Nectar, kamoško, k tomu mango to bude vyhrávať, to bude normálne symfónia. Jasné, to ti isto bude chutiť. Nie, hej? Akože kebyže to dostane možno ja, tak by som to vedel spraviť, ale neviem. Aha, takže opäť sme pri téme, že si myslíš, že si lepší? Nie, len akože to mango mám... Že som ho nabíjal ja vtedy, vieš? Kde? To je uhol pohľadu, závisí. Lebo pre niekoho to môže byť zlé a pre niekoho dobré. To je ako keď sme robili tie videá, tých 10 príchutí, čo budú môcť ľudia v linku sa prekliknúť. Že tiež veľakrát je to také, že pre nás to bolo dobré, ale pre niekoho to môže byť zlé a naopak. No, Že- ja si musím zumyť ruky, lebo nabíjam rukami, takže hneď som späť. Hej. Ale vráť sa. Prídem. Hej, lebo ja to nedokončím za teba. A ako si môžete všimnúť, dúfam, že to vidno na kamere, akože pekne, krásne upravujem ten tabačik. Každý má vlastný štýl tej úpravy tabaku a aj štýl nabitia. Už rozdiel bolo vidno v tom, že ja nabíjam rukami. Boris je isto zastanca, že nabíja vidličkou. Hej, ja neznášam mať špinavé ruky, prsty pri nabíjaní. To musí byť krásne. Ako si to nabil? Namiešal si to, navrstvil si to? Ja vedľa seba stále skladám tieto. Ja to mám zase navrstvené. A nabíte bude už ako pointa čisto, že? Vlastne. Skúšal si to na silu nabíjať? Niekedy? Neskúšal, ale Uvidíme, tá UPGčko možno prezradí niečo viac nám. mohlo by. Bo- A tak tým, že tam je nejaký ten aj náznak barley listov, by to mohlo nejakú silu mať. Hlavne viem, že ten tabak je strašne teplne odolný, takže dnes je to Hej, všetko. Sranda je to, že nabíjal som si to koľko? 2-3 týždne dozadu. A fakt, že fungoval,
že chuťovo, napríklad, že po 2 hodinách, jasné, že nebol taký cloud, ako na začiatku. Mali by sme ukázať aspoň nabitie, že či sú rozdielne. Hej, Ja to mám, že trošku nižšie, viac densnutejšie so stredovkou, ty máš asi No taký, flafik. no taký pekný flafik. Ja mám taký semi-densik viacej, taký fakt, že jemný pointaž to bude, ale skôr under. Under bez díry alebo s dírou. Ja mám s dírou. A to voní bosky. Poďme do toho. Voní bosky. Už len uhlíky a ideme na to, Renato. No ako si spokojný so svojím mixom? Fakt mi chutí. Akože fakt mi chutí. Som spokojný, že sa mi podarilo. Čo? Fakt dobre. Baví ma, že akože poslednú dobu sa snažím o to, že aby som potiahol si jednu príchuť a vyfúkol druhú. A tu sa mi to fakt podarilo, že vlastne potiahnem si a opäť ten lemon lime tam cítim a vyfúkujem to Havana puro. Ja mám niečo podobné. Ja keď ťahám, cítim, že Schweppes a Tea Time, že také niečo čajovo korenisté a vyfúkujem sládku, proste nektarinku s tým mucho mangom. Akože fakt ma to baví. Vyskúšaj si, povedz si. Dám si troška z Tuaregu. OK. Je? OK, ako ja už cítim to Havana puro aj na tom ťahu, ale cítim tam tú sviežosť väčšiu. Myslím si, že si fakt dobre zakomponoval to Havana puro, že veľa ľudí by ho kombinoval hneď do dezertu a presne si ukázal to, že to vie fungovať aj pri tých citrusoch. Tak áno, to som chcel ukázať, že vlastne nemusí byť dezert iba dezertom. Že proste aj do tých citrusových fajok má zmysel ten dezert. Zaujímavé je, vieš čo, že pri tom Havana puro v tomto mixe zaniká tá vanilka a ukazuje sa tá doutníkovosť. Hej. Že máš to vlastne citrus s tabakovým nádychom. Áno, to ma baví a pripomína mi to silovo, akože nenabíjal som to na silu, je to UPGčko, ale je to také príjemné, je to pohode, že mám dostatok nikotínu a mám dostačujúcu chuť. Ja si myslím, že so silou sa to dá porovnať, že vie to aj silu mať. Hej, áno. Ale baví ma tá chuť, je to veľmi príjemné. Taký Blackburn Dark Side by som povedal. Mňa vieš, čo na tom zase baví? Je tepelná odolnosť. Že môžeš tam dať koľkokoľvek tepla a páliť sa to nepálí. Síce trošku dlhšie sa to za mňa nahrieva, že ten tabak potrebuje to vyššie teplo, aby sa to nahrialo. A potom už je to blbúzdorné, že môžeš tam dať ako chceš teplo a nepálí sa ti to. Pravda, to je taký. Ale tak to je zapričené aj to melasov, že je taký melasový. Je taký poctivý. A na ten môj mix čo hovoríš? Je to dobré. Akože ja tam cítim viac to mucho mango. Hej, že to bol základ, ale pohode. Veľmi príjemný mix. Na to, že nemám rád mango, pohode. Mňa prekvapilo to spojenie toho mandrinkového toniku s tým mucho mangom. Že, jak sme sa bavili pri tom videu, čo uvidia neskôr, že to mucho mango nám až tak nechutí obidvom, tak v tomto mixe som s ním fakt, že spokojný. Hej, pohode, no. Nevadí mi. Pohode by som si dal aj jednu a druhú fajku, hoci ktorom lounge. Menil by si niečo v svojom mixe, či nie? Nie. Ja som spokojný s ním. Ty? Ja by som možno trošku zmenil vrstvy. Že by som nedal, že návrh, že Schweppes a Tea Time, na spodok mucho mango z King of Nectar a vymenil by som, že King of Nectar a Tea Time. Že na vrchu by som mal trošku väčšej tej sladkosti. Ale mne to takto vyhovuje, lebo chcel som niečo také trošku sviežejšie. Tak to je dobré. Ak sme spokojní, že obaja s mixami, tak to je dobré, nie? Môžete nám napísať, že ktorý mix vás viacej zaujal. Hej, a my ste vyskúšali. No. A ak to môžem povedať na videu, dúfam, že nám to vyjde. 8.3. vlastne v Mango Café Bar v Žiline bude mať ochutnávku dozaju. Tam prídu chalani z Charoalu a my budeme nabíjať celý večer iba dozaj. Je to vlastne sobota, bude to asi, typujem, že od nejakej 16. Vlastne od 16. do 2. tam bude sa točiť tasting, že môžete vyskúšať tie príchute aj svetlej, aj tmavej rady. A môžete si ich aj objednať na stôl, akýkoľvek mix, to vám budeme nabíjať vo finále asi my dvaja. Áno. Ak chcete sa dostať k nám, tak si radšej spravte rezerváciu. Lebo predpokladám, že bude vybukovaný celý podnik. A ak by ste mali záujem nejaký z tých tabakov kúpiť, kľudne môžete kontaktovať chalanov z Dozaju, teda z firmy Charoal.
Nemajú v portfóliu iba Dozaj, majú aj Azure, Starbuzy, Maridany a mnoho ďalšieho. Takže odporúčam si isto pozrieť ich stránku a kľudne sa s nimi nakontaktovať. Oni vám radi poradia, odporúčia, čo si kúpiť. Myslím si, že budete spokojní. Že ten tabak má potenciál aj pre podniky, ale aj na domáce fajčenie. No keď si zoberiem, že som 22 fajok vyfajčil z Dozaju, tak je to celkom fakt petarda. Akože výborný tabak a baví ma to, že niektoré tie tabaky sú už čisto, že mixy, že nemusí sa s tým doma hrať. Nabiješ to a fajčíš to samostatne. Ako napríklad Darth Vader. Alebo Forest Berry je výborné. Pink Floyd je tiež dobrá príchuť, ktorá je v podstate hotová. Potom sú tam výborné tabaky do mixov, ako je Lemon Lime, Cola. Fakt, že super tabaky do mixov. A potom máme tam aj niečo korenisté, jak sú kde Sherry Cash a Kashmir Peach. A hlavne sú tam aj tie netypické veci, ako napríklad to Havana Puro, ten Schweppes. Takže akože sú tam aj veci, čo od iných značiek nenájdete. A potom ten mix figov, to je Tea Time, nie? Illegal. Tea Time je broskyňa, citrón a čierny čaj. Áno. Illegal je vlastne, že hruška, kaktus a figa. Tiež akože zaujímavý mix, nás úplne neoslovil, ale ľudia, čo majú radi také, že hruškové, jablkové tóny, isto sa v ňom môžu nájsť. Áno. Vyskúš, ako sa to správa teraz? No ešte, hej. V nejakom čase. Dýmivosť? Spokojný som. A ty? Za mňa to dymí fakt, že bežne, ako všetky tabaky, že nie je tam nejaký rozdiel, takže super. Áno. A nabitie isto za mňa by som odporúčil, že pointač. Potrebuje to nejaký ten dotyk. Kvôli tomu, že to je melasovejšie, aby sa to lepšie nahrialo. A veľmi zaujímavo funguje aj na alobale. To môžem súhlasiť. Tiež to síce potrebuje dlhšie nahriatie, a vie to na tom alobale pekne otvoriť tú chuť. Hlavne napríklad tá Havana Puro na tom alobale sa úplne ináč správa, že vytiahne sa tam viac tá vanilková chuť. Za mňa asi všetko. Za mňa tiež a myslím si, že sme obidva s tou značkou spokojní. Áno. Aby sme ho kľudne odporúčili. Áno, ja ju budem odporúčať každému, kto by sa pýtal, že skúsiť niečo nové, iné. Nie iba tie klasiky, ktoré tu máme v dispozícii. A výmenu uhlíkov by si ako na tom robil? Ja by som dával jeden dovnútra nový a navrch. Isto by som to fajčil na 3 uhlíkoch. Že by si dal, že starý by si nechal vo vnútri, dal by si tam nový a pridal by si navrch. Akože ten starý by som oklepal, samozrejme, a pridal by som nový uhlík a navrch tiež oklepaný, ale starší uhlík. Asi súhlasím. Akože možno by to vedelo fungovať kľudne na 2 nových uhlíkov vo vnútri. To teplo to znese. Hej, akože pre takých extrémistov, ale vie to fungovať aj na 1,5 na 2 nových. Hej. Ja som skúšal už aj výmenu, že 4 nové uhlíky a bavilo ma to, že ten tabak sa proste nepálil. Že to zniesol. Síce po tom čase si to radšej ureguloval, lebo už to bolo také, že silné, výraznejšie, ale nepálilo sa to. Takže akože super aj pre nejakého, že človeka, čo začína s novým tabakom, nevie ako to nabíjať, tak myslím si, že ten dozaj veľa odpustí. A má výhodu ten, čo je akože začiatočník, že veľa príchutí iba nabije do korunky samotné. Že nemusí mixovať. Áno, že sú to hotové mixy. Tak ak ste to dopozerali až potiaľ, tak ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme aj chalanom z Charalu, že nás oslovili. A dúfam, že to nie je posledná spolupráca. Lebo my sme boli spokojní a tam budete aj vy spokojní. Ja dúfam, že sa vám video páčilo. Ak sa páčilo, budeme radi, ak nám dáte nejaký like, nejaký koment. Kľudne nám môžete napísať príchute, ktoré by ste vyskúšali vy, aké mixy by ste si dali. My to kľudne vyskúšame. Môžeme k tomu vám niečo napísať. Takisto aj chalani z Charoval. Keby chcete nejakú radu, tak vám radi poradia, odporúčia. Keď tak vás prepoja na nás. Dovidenia. Majte sa. Báječne.